Dnes, 8. marca, sme sa stretli v estrádnej sále Domu kultúry, kde Základná umelecká škola v Liptovskom Hrádku pripravila koncert k Medzinárodnému dňu žien. Milé dámy, milí páni, vítam vás na koncerte k Sviatku žien, ktorý vzdáva hold všetkým ženám na celom svete. Aj my chceme k tomuto sviatku prispieť svojimi umeleckými darčekmi v podobe našich detí. Základná umelecká škola v Liptovskom Hrádku pripravila program k Medzinárodnému dňu žien už niekoľkokrát. Čo vás motivuje k tomuto programu? Áno, je to už po tretíkrát, kedy sme sa rozhodli na týmto koncertom vyjadriť hlavne úctu k žene ako takej, prejaviť jej lásku a tú nežnosť, ktorá vlastne sa v každej jednej z nás skrýva, vyniesť na to svetlo, ktorými sa teda môžeme pozerať každý jeden deň. Vrátim sa späť, veď som už skoro dáma, no tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Tvoja dlan, to je krídlo, láskou vonia mydlom. Mňa tisícky ciest lákajú do neznáma, chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Dnešný program bol pestrý, krásny. Kto všetko sa na ňom podielal? Samozrejme sa podielali všetci pedagógovia z našej základnej umeleckej školy, ale dušou tohto dnešného koncertu bola práve Alenka Laučíková, ktorá celý scenár pripravila a takisto pozvala aj študentky gymnázia Liptovský Hrádok, ktoré pripravila pani Mravcová, za čo chcem vyjadriť veľkú vďaku ako pani Mravcovej, tak aj našim hosťom alebo hosťkám, ktoré dnes mohli vystupovať. Do programu je zapojený aj výtvarný odbor Základnej umeleckej školy, kto pripravuje dnešné dekorácie. Dnešnú scénu pripravili naša pani Libuška Višná a Janka Kouri, ktoré vlastne naozaj nám ukázali tú tvorbu z ich ateliérov výtvarného odboru. Deti školy sú talentované, to sme videli aj dnes. Čo by ste povedali k im úspechom? Ja som veľmi rada, že práve tieto talentované deti chodia k nám do Základnej umeleckej školy a pre nás je najväčšou takou radosťou, keď ich môžeme vidieť naozaj na tom pódiu, na všetkých koncertoch, či sú to žiacke, či sú to verejné koncerty. A o to viac nás teší, že keď stretneme našich bývalých absolventov, ktorí sa uplatňujú aj v nejakých ďalších komorných zoskupeniach alebo v kapelách a využívajú vlastne to, čo sa za celé to štúdium na Základnej umeleckej škole naučili. Oh,
Za tebe Liptovský hrádok blahoželám všetkým ženám k ich sviatku. Medzinárodný deň žien je príležitosťou na to, aby sme im pogratulovali aj umeleckým darčekom. Úctu k ním však máme možnosť prejaviť každý deň. Pre televíziu Liptovský hrádok Danica Žiaková.